Menu organizačný poriadok. Do tohto menu sa dostaneme, ak na hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Ministerstvo. Potom klikneme na odkaz v ľavom informačnom stĺpci s nadpisom Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Otvorí sa nám nová podstránka, kde pod hlavičkou je veľkým modrým písmom názov podstránky Ministerstvo kultúry SR. V ľavom úzkom informačnom stĺpci je nadpis stredným písmom menu a pod ním tučným písmom otvorené menu Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Ukázali sa aj nové podstránky, ktoré súvisia s týmto menu. Organizačný poriadok, štatút ministerstva, slogan, vízia, poslanie, strategický cieľ, dvorana MKSR. Klikneme teraz na odkaz Organizačný poriadok. Otvorí sa nám nová podstránka, kde pod tmavomodrou hlavičkou je názov podstránky Organizačný poriadok. V ľavom úzkom informačnom stĺpci je tučným písmom zvýraznené menu Organizačný poriadok. V pravom širokom stĺpci je nadpis veľkým tučným písmom Organizačný poriadok Ministerstva kultúry Slovenskej republiky s prílohami. Pod týmto názvom sú PDF dokumenty. Organizačný poriadok Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, príloha číslo 1, organizačná štruktúra Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, účinnosť od 1. septembra 2024. Príloha číslo 2, schéma organizácií v zriaďovateľskej alebo zakladateľskej pôsobnosti ministerstva, účinnosť od 1. marca 2024. Pod týmto textom je ešte sivým písmom informácia o poslednej aktualizácii. V čase písania tohto menu to bola posledná aktualizácia 3. septembra 2024 MKSR admin. Nasledujú štandardné 3 pásy, biely pohyblivý s nadpisom Organizácie ministerstva, ďalší biely pohyblivý s nadpisom Dôležité odkazy a celkom na konci je bielo-modro-červenou trikolórou oddelený tmavo-modrý pevný pás nazývaný tiráž. Naša aktualizácia 27. októbra 2024.